Aj keď sa všetci aktuálne zaujímajú o ďalšiu vlnu konsolidácie, my sa v tomto videu pozrieme na to, ako sa po clách, ktoré spustil americký prezident Donald Trump v prvých 4 mesiacoch tohto roka, vyvíjal akciový trh. Trumpové clá mali negatívny vplyv na celý svet a pokles akciového trhu sa zastavil na úrovni približne 24%, čo už je dostatočný pokles na využitie situácie. Aby ste si daný pokles vedeli lepšie predstaviť, tak si predstavte, že si každý mesiac kupujete určitú vec, ktorá stojí stále viac. Ale vy si ju viete zrazu kúpiť o 24% lacnejší. Nakúpite si týchto vecí viacej, ak je takáto zľava? Zrejme áno. Tak takto to funguje pri poklese akciového trhu. Len nikto nevie, ako dlho bude trvať. A kde sa nám trh dostal dnes po približne 5 mesiacoch? Akciový trh nám prakticky od poklesu konzistentne rastie a dostal sa až na svoje historické maximá v svetovom indexe MSCI World alebo americkom S&P 500. Samozrejme, nikto nevedel, kedy sa pokles zastaví a ako budú trhy reagovať, ale opäť sa ukázalo pravidelné investovanie ako tá najlepšia stratégia. Samozrejme, pri určitých poklesoch, ako bol tento, viete svoje výnosy maximalizovať, ale na to je potrebná určitá skúsenosť, dostatočná finančná rezerva a hlavne dlhodobá investičná stratégia, ktorú niektorí využili a dnes počítajú zisky z týchto pár mesiacov. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, sledovanie alebo odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.